V minulom roku rozbehli košútsky poslanci projekt s názvom Krajšie Košúty. Jeho cieľom je mať v tejto mestskej časti čo najviac predzáhradiek, ktoré nie len lahodia oku, ale zároveň pomáhajú znižovať negatívne dopady klimatickej zmeny. No a keďže v Lani sa tento projekt stretol s pozitívnou odozvou, pokračuje sa aj v tomto roku. Zapojilo sa 53 vchodov, 21 spoločenstiev vlastníkov alebo združení bytov. Tento rok pokračujeme. Výbor mestskej časti tak ako v Lani aj tento raz vyčlenil na projekt 5 000 eur, ktoré premenil na 100-eurové poukážky. Obyvatelia, ktorí prejavia záujem o zapojenie sa do projektu, si za ne môžu v miestnom záhradníctve zakúpiť kvety a zeleň a pustiť sa do skrášľovania okolia. K dnešnému dňu sme akurát už distribuovali poukážky v hodnote 2000 eur a rozbiehame vlastne takú informačnú vlnu, aby sa tí záujemcovia, ktorí sa chcú zapojiť, a nemusia to byť len tí, čo sa zapojili minulý rok, ale aj tí, čo dúfame zapoja sa ďalší noví, tak aby sa prihlásili najlepšie cez stránku krajšiekošuty.sk, kde je formulár, kde vyplnia pár údajov a my sa im ozveme a v najskoršom možnom termíne tie poukážky doručíme. Útvar hlavného architekta urobil taký dizajn manuál pred záhradok. My s tou distribúciou poukážok ich upozorníme aj na to, že tá realizácia má byť v súlade s týmto dizajn manuálom. Nemali by tam byť napríklad vysoké dreviny, pichľavé veci a podobne. So záhradníctvom, kde sa dajú uplatňovať poukážky, sme dohodnutí tak, že ten tovar, ktorý si tam vyzdvihnú, je v súlade s týmto manuálom, takže oni im nielen vedia poradiť s tým, aké rastlinky sa napríklad hodia na tú lokalitu, ale snažia sa ustriehnúť aj to, aby to, čo vydajú, bolo v súlade s tým, ako to útvar hlavného architekta určil. Aktivitu košúckych poslancov si okrem ďalších pochvaľuje napríklad pani Darina. Pred jej bytovým domom sa už teraz vyníma táto nádhera, okolo ktorej človek naozaj nemôže prejsť bez toho, aby sa nezastavil a aby ho to neočarilo. Pred záhradku si tu však upravujú už niekoľko rokov, no možnosť využiť poukážku vnímajú ako výbornú vec. Dostali sme akurát pondelok poukážky, no tak sme si boli u záhradkárátov pokúpiť. Veľkou devízou a pridanou hodnotou tohto projektu je podpora dobrovoľníctva, prepájanie komunít a možnosť svojou aktivitou motivovať mnohých ďalších. Tiež ďakujem susedom, ktorí takisto prispeli, ktorým sa to takisto páči. A ešte čo nás teší, čo vám musím povedať, že normálne fotia sa tu na. Fotia sa to, ale vážne, že proste mama, akože dcera fotila mamu tu, deti tu chodia. Včera sa nám tiež stalo také asi 10-12 ročné dievčatko s mamou a tá mama nám povedala teda, že musí stať to, lebo naštartuje si krásny deň. A povedzte ešte, je to dobrý pocit, že inšpirujete aj mnohých ďalších? No, určite, samozrejme. Pribudú aj noví. My sme radi napríklad, že sa aj minulý rok, aj tento rok zapája základná škola Hurbanová, aj materská škola Hurbanová. Tam sa zapájajú napríklad aj rodičia, ktorí v materskej škôlke mávajú brigádu, kde si skrašľujú to prostredie. V materskej škole, v prípade základnej školy sa zapájajú učitelia a žiaci, kde to používajú na zeleň v exteriéri, ale aj v interiéri školy. Hlavne preto, že nám záleží na tom, v akom prostredí tá naša škola sa nachádza, a ďalej aj to, že chceme si to prostredie ďalej skrášľovať. A keď je taká príležitosť a páni poslanci nám pomáhajú, tak veľmi radi sa do toho zapojíme.